Čo si všetko odnášate a aké materiály ste tam našli? V podstate si zobrali, zobrali si nejaké 4 PDF-ka a jeden Word, takže tak akože minimálne, hej. To akože a čo v nich je teda v tých dokumentoch? Sú tam nejaké konkrétne dary, ktoré vám dali pacienti? Nie, nie sú. To sú také nejaké staré veci, ani som sa na to nedíval niekde v roku 2010. Toto jedno, čo pozerám, to je faktúra, neviem, prečo sa to volá, kde to tam našli, že tam je to dar v tej sekvencii, ale to je vlastne, možno, že hľadali, neviem, ako to hľadali, ale to je faktúra za moju ambulanciu. Čiže to je to, čo som ja zaplatil za moju ambulanciu a to je vlastne najväčší z tých súborov, ktoré oni našli. Čiže neviem, že no proste ja môžem ako tak povedať, že u mňa ani nemohli nič nájsť v tomto smere, lebo jednoducho dary nie treba evidovať. Hej? Takže ja dary, ak aj prijímam, tak aj nevidujem. Čiže neviem si predstaviť, že by som mal ja vo svojom počítači nejaký zoznam alebo niečo také. Hej? Mm. Takže ani nemám. To tak, keďže viem, že nemám, tak vidíte, hľadali to tu ako dlho, nič nenašli. A teda o toho medializácie tohto prípadu sa už od vás nejakí pacienti aj odhlásili? Nejakí sa odhlásili, ale nejaké sa už aj prihlásili, takže myslím si, že... A koľko ich bolo? Koľko ich bolo? No tak možno, že sa 10 odhlásilo a 15 sa prihlásilo. Hej, čiže to... A stále vám dávajú ešte dary? Teda aj potom, ako sa to... No ešte oveľa viacej, lebo sa vlastne o tom dozvedeli. Nebojíte sa, že niekto z tých nových pacientov, teda keď hovoríte, že stále prijímate tie dary, že to bude policajt v utajení? Môže byť, ale však prijímať dary je legálna činnosť, čiže ja kľudne prijímam aj od policajta v utajení dar. Čím vyššia suma bude, tým lepšie, lebo však používam to na liečenie pacientov a čím viac peňazí sa ocitne v tom budžete, ako keby príjmov ambulancie, tým lepšie. Hej? Takže ja som na to pripravený, aby som akúkoľvek sumu vedel dostať do svojho budžetu a už tie peniaze nejakým spôsobom nevrátim. Takže ak teda chce štát obetovať nejaké peniaze cez nejaké dary, cez nejakých provokatérov, budem veľmi rád, keď ten objem bude slušný, aby som mohol vlastne si zlepšiť prácu na svojej ambulancii. Viete,